Tretie kolo šampionátov Alpe Adria a majstrovstiev Európy triedy Stock 250, ktorých organizáciu zastrešuje slovenská agentúra Slovakia Racing, odštartovalo na okruhu Grobnik, nachádzajúcom sa v tesnej blízkosti chorvátskeho mesta Rijeka. Súčasťou podujatia boli aj preteky majstrovstiev sveta Sidecar a o body súťažili aj pretekári na historických motocykloch. Na jazdcov čakalo už tradične dvoje pretekov a v tomto prípade aj premenlivé počasie, keď slnečné lúče striedali hromy, blesky a búrka. Ako už všetci vieme, súčasťou tohtoročnej Alpe Adria je aj seriál majstrovstiev Európy triedy Stock 250. Tu sa o víťazstvo podelili českí jazdci. V sobotu vyhral Filip Salač, v nedeľu Oliver König. Druhé miesto v sobotu patrilo veľmi pekne jazdiacemu Maďarovi Mate Lackovi, jazdiacemu na motorke Morivaki. Bolo to veľmi dobré, ďakujem svojmu tímu. Neveril som, že sa nám podarí motorku spojazniť, ale s ňanýho pomocou sa nám to nakoniec podarilo. V tomto seriáli sa predstavil aj slovenský jazdec Roman Kučera mladší, toho však už v úvode prvých pretekov zradil motor jeho motorky Skerco. Alpsko-jadranskú triedu Moto3 suverénne ovládol Talian Gabriele Gnani, ktorý si dvojicou víťazstiev zároveň upevnil vedúcu pozíciu v rámci šampionátu. Vyhral som oba preteky, aj včerajšie, aj dnešné. Nebolo to také ťažké, bola to zábava. Rovnako dve víťazstvá, v tomto prípade v triede 125 SP, síce vybojoval domáci jazdec Miroslav Perkusič, po oba dvakrát však musel o prvenstvo veľmi tvrdo bojovať s Talianom Danilom Di Giorgiom, pričom túto dvojicu v cieli delili doslova tisíciny sekundy. Na štarte pretekov tried do 600 kubických centimetrov, trieda Superstock 600 a Supersport, chýbali obaja vedúci jazdci priebežného poradia, Maďari Dávid Juhás a Jánoš Chrobák, ktorí sa v tomto termíne s voľnou kartou predstavili na majstrovstvách sveta v Taliansku, a tak svojho krajana Juhása v tomto prípade dokonale zastúpil Alain Durfy, ktorý sa tak razom vyšvihol na čelo priebežnej tabuľky. Boli to naozaj vzrušujúce preteky, keďže sme boli časovo veľmi blízko, veľmi tesne vedľa seba. Počítal som s tým, že to bude tesné. Dúfal som, že sa to podarí a podarilo sa. Ako sa ti jazdí, keď nevieš, či bude alebo nebude pršať? Vždy je to v Rieke, v Grobníku buď alebo. Už sa to stalo veľakrát. Už som tu veľakrát jazdil, takže dokážem jazdiť aj na mokrej trati, na suchých gumách. Grobník je jednoducho taká trať. V Stockoch 600 najlepšie spomedzi slovenských jazdcov zajazdil Tomáš Svitok, ktorému patrilo v sobotu 9. a v nedeľu 7. miesto. Aj on sa však poriadne zapotil pri pohľade na počasie, ktoré v Rieke počas celého víkendu panovalo. Fakt to bolo už také, že na štarte mokré, suché, padne to, nepadne to, ale tak všetci sme išli na suchých, závod bol vyhlásený ako suchý. Tá rieka je špecifická tým, že všetci tu hovoria, jak je tu drsný asfalt, že proste keď nejako prší, tak sa stále letí na tých suchých. Ale musím uznať, že potom tých posledné 4 kola, keď už aj dosť celkom pršalo, tiež mi nebolo všetko jedno, v podstate ísť stále tú palbu, ako leteli oni. Bolo to také trošku nové pre mňa letieť na suchých gumách, ale no, celkom sa to dalo tu. Je to také zaujímavé. Bol Tomáš so svojím výkonom spokojný? No, to určite nie, no, tak aj včera, aj dneska to bolo pre mňa v podstate také sklamanie. Prišli sme s tým, že aj som si tak zrepasoval motor a myslel som, že zase trošku utrhnem, že pokračovať budem v tej Adrii, že tam bola aj nejaká tá bedňa, alebo som do tej prvej peťky. No, vrátil som sa sem po 6 rokoch a bolo to také ťažké, no, dostať sa sem do toho okruhu. Aj Superšporty ovládol jediný pretekár Igor Kaláb z Českej republiky, pričom sa rovnako stal novým lídrom svojej triedy. Pro mě je úspěšný víkend, Pro mě je úspěšný víkend, protože mám plný počet bodů a stáhl jsem vlastně Chrobáka, který tady není, takže pro mě 100% víkend. Českí jazdci boli úspešní aj v triede Superstock 1000, keď víťazstvá vybojovali Václav Rumlena a Michal Šembera. Na čele priebežného hodnotenia je navyše ich krajan Michal Prášek, ktorý v Rieke skončil na 4. a 2. mieste. V prvním kole ještě jsem byl druhý, na konci prvního kola jsem se dokázal dostat na první místo. No a od té doby jsem to držel, snažil jsem se furt jít stejný kola, abych jel furt stejný časy. Což se nakonec povedlo, udělal jsem si dostatečný náskok a poslední kola už jsem se to jenom držel. Superbajky mali svojho favorita vo vedúcom jazdcovi seriálu Rakúšanovi Rolandovi Rešovi. Ten v sobotu skončil len na 3. mieste, no v nedeľu zvíťazil a naďalej s istotou vedie v priebežnom hodnotení. Som naozaj veľmi šťastný. Tu na trati v Rieke som ešte nejazdil.
Tento víkend to bolo poprvý raz, čo som tu jazdil. Myslel som si, že OK, keď sa postavím na pódium, tak to bude dobré, ale teraz sme vyhrali, takže som naozaj veľmi, veľmi šťastný. Ďakujem svojim podporovateľom a svojmu tímu, odviedli skvelú prácu tento víkend. V triede Superbike v Grobníku jazdil aj účastník svetovej série MotoGP Čech Lukáš Pešek. Tomu patrilo v sobotu 4. a v nedeľu 3. miesto. Já už jsem v podstatě v roce 2013, když jsem měl poslední závod MotoGP, tak jsem jakoby oficiálně skončil se závodama, aktivní kariérou a začal jsem spolupracovat s mladýma jezdcema. A letos mě v podstatě tady zase IV Racing, jakoby český BMW, oslovilo, jestli se s nima nechci svíst, takže to bylo takový jaková spoutání akce a jsem tady a vozím se, takže jestli bych to porovnal, to se nedá porovnat, to jsou dva jiný světy a je těžký to porovnávat, protože to jsme tady byli dlouho. Čo si Lukáš myslí o šampionáte Alpe Adria? 100% tady v každé třídě minimálně 5 jakoby kvalitních jezdců, takže ten šampionát má kvalitu. Samozřejmě jsou to i pomalejší, ale ty vždycky jakoby budou všude a myslím si, že těch prvních 5 je tady hodně kvalitních a je to na mezinárodní úrovni. Je to hodně těžké jakoby porovnávat s MotoGP, protože podle mýho názoru MotoGP je nejlepší organizace na světě motocyklových závodů a tohle s tím se opravdu jakoby nedá srovnat, ale na druhou stranu si myslím, že tohle je nějaký třetí závod, tak každý závod se to lepší a samozřejmě všichni se učí a dělají nové věci a jde to určitě dobrým směrem. Okruh Grobník očami Lukáša Peška. Pro mě Rijeka je trošku nostalgie, protože já jsem tady naposledy byl 2002, od té doby jsem tu nebyl, od té doby se tady nic nezměnilo, což asi není úplně dobře. Seriály Alpe Adria Road Racing Championship a majstrovstvá Európy Stock 250 majú za sebou v podstate už polovicu tohtoročnej sezóny. Ako ju vníma šéf organizátorskej agentúry Slovakia Racing Peter Šurina. Polovičku sezóny máme za sebou, vlastne sme navštívili už 3. krajinu so šampionátom Alpe Adria. Už minule som spomenul, že v podstate narastol nám počet jazdcov a účasti ako takej. Čiže skvalitnilo sa to po tejto stránke. Účasť jazdcov je jedna vec, ich kvalita vec druhá. Ako je to v rámci seriálov po tejto stránke? Tí veľkí jazdci, ktorých mena niečo hovoria, tak veľmi, veľmi obohacujú a vlastne skvalitňujú celý ten šampionát. Máme tu mená ako Lukáš Pešek, máme tu Jaroslava Černého. Sú to vlastne jazdci, ktorí boli účastníkmi majstrovstiev sveta. Máme tu Rolanda Reša, ktorý jazdil IDM-ko a samozrejme tieto všetky šampionáty, ktoré spomínam, včetne majstrovstiev sveta, sú veľmi finančne nákladné, hej. To znamená, že či už tá ekonomická situácia tých jazdcov možno ich nepustí ďalej, aby pokračovali na takom vysokom leveli, ale presto všetko neupustili od toho, jazdia a my sme veľmi radi, že Alpe Adria šampionát ako taký je im dobrý a je im vlastne plnohodnotnou náhradou, by som povedal, v rámci ich kvalít, pretože skutočne aj títo jazdci nie sú na úplne popredných miestach, čiže nie sú to jednotky. Toto je veľký prínos a my ako organizátor to vnímame veľmi pozitívne a veľmi pozitívne to samozrejme vnímajú aj jazdci okolo nás, že teda tieto mená sú v šampionáte Alpe Adria. Čiže toto je ďalší taký benefit navyše, ktorý pozdvihuje celkovo Alpe Adriu šampionát. Alpsko-jadranský, ale aj európsky šampionát pokračujú opäť v dňoch 17. až 19. júla na Českom autodrome v Moste, kde sa v rámci podujatia predstaví aj seriál IMRC.